Špičkoví atleti sa stretnú na mítingu PTS už po 58. raz. Veľká história ale priniesla niekoľko zmien v dejisku podujatia. Tradične sa míting organizoval v Bratislave, tam si prešiel 3 miesta. Po obnovení sa v roku 2016 dostal do Šamorína a teraz si okusí aj atmosféru v tradičnom atletickom meste v Banskej Bystrici so strieborným štatútom svetovej atletiky. Je to mesto atletické, takže sme presvedčení o tom, že ten záujem tu bude aj z pohľadu divákov väčší. Sú tu vytvorené všetky podmienky preto, aby tá PTS-ka mohla v Banskej Bystrici zostať, ale samozrejme je to na rozhodnutie atletického zväzu. Spoluorganizátorom mítingu je tentoraz Bystrická Dukla a tá má teraz veru najlepšie podmienky na Slovensku. V prvom rade sa veľmi tešíme, že PTS-ka bude v Banskej Bystrici na našom štadióne, ktorý práve na to má slúžiť, preto bol rekonštruovaný nielen kvôli skvelým podmienkam na prípravu našich atlétov, našich športovcov, ale aby sa tu usporiadali vrcholné podujatia. Zatiaľ čo bratislavská atletická komunita márne čaká na lepšiu infraštruktúru a prípadnú renesanciu slávnej PTS-ky, tak mnohí sa presunú do stredu Slovenska potešili. Dukláci každopádne. Je to domáca pôda pre nás a či už tu trénujem, alebo mali sme tu už aj nejaké preteky, takže veľmi sa teším, že tento rok bude práve v Banskej Bystrici. Bystrica je v srdci Slovenska, tak nemal by mať nikto problém sa dopraviť do Banskej Bystrice a prísť nás povzbudiť a na tomto krásnom štadióne zrekonštruovanom. My väčšinou trénujeme teda na vedľašom štadióne a poprýkrát budem si môcť hodiť aj na tomto hlavnom, na čo sa už sa toho v podstate neviem dočkať. Meeting, ktorý sa bude konať 20. júla, bude mať tentoraz rozpočet okolo 250 000. Lákať bude atlétov zvlášť pre možnosť zbierať body do rankingu. Počíta sa aj s príjmami zo vstupného. Samozrejme, nie je to vysoká suma. 6 eur na tribúnu hlavnú, 8 eur. Takže to je, myslím si, že také adekvátne za tú hodnotu, ktorú tí diváci uvidia.